Dobrý deň, dneska tu máme ďalšie video z Veci zadarmo Brawl Stars. Stratili sme streak, ale každopádne to nevadí. To my ho obnovíme, aby to nebolo pre vás metúce ani pre mňa. Takže, keep streak, samozrejme. A získame hneď 3 gemy. Dneska máme 3 gemy. Spike sa vždy pozerá. Áno. Nice. Máme tu eventíky. Poklimujeme. Čo máme v shope? Inak je tu už Uno Collab, teda. Alebo spolupráca. 15 freecoinov máme v shope. No, a náš streak je 17. 18, pardon. Tu nič. Content creator, kód som furt neviem prečo. To je jedno. Toto končí už o 2 dní. Oh my god. Myslíte, že vyhrám podľa mňa? Akože dúfam, že hej, ja som tento pin veľmi, ten posledný, aj ten skin. Uvidím ľudia, natočím vám to. No a to je všetko pre dnešné video. My sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia ľudia. Máme streak 18.